Takže čus, tento raz máme ďalší diel z našej super série trailov. Áno. Tento raz tu prvýkrát už toto je tretí diel, máme bicykel, takže keď si opravíme nejaké veci a niečo porobíme, tak si dáme aj jazdu, obaja skúsime, čo ja som vlastne na tom ešte nebol. No a tak môžeme sa rovno pustiť do timelapsov. OK. Čiže čaute, už máme náš nový jump je hotový a ideme si ho vyskúšať. Áno. Skupity. Môžeš? Mám úplne zle pedále. Ja som to úplne, je to hrkavé. Idem na to. Môžeš. Som na tom bicykli, čakaj. Idem pečkou. Dobre? No. Už iba tomu dať rýchlosť. No. Čo som spravil zle? Môžeš povedať záznam? Že ak som išiel. Čo bolo part 2? No, takže teraz ideme na part 3 tohto dielu. Trailu. A keďže o chvíľu musíme končiť na dnešok, tak budeme pokračovať na ďalšom dni. Takže vrátili sme sa. Toto je part 3 nášho videa o trailoch. Videa trailu tretieho dielu. V part 1 sme si vlastne tu opravili jump. Part 2 sme si ho prešli. A teraz part 3, ktorý je vlastne o 13 dní neskôr točený. Takže nám stihla aj prísť Insta, s ktorou budú exkluzívne zábery priamo z bicykla. A na dnešok máme plán, že by sme si chceli aj porieť obchádzku okolo spadnutého stromu, ktorý nám počas výchrice spadol. A celé si to opravíme. Poďme sa pozrieť na ten skok. No, takže poďme sa pozrieť na to, kde by sme chceli vlastne tam obchádzku. Takže podľa mňa by sa tu kde malo už odbočovať. Tu napríklad, lebo tam už je ten strom. Alebo by sa dalo ísť popod strom. Idem sa tam pozrieť bližšie. Lebo tu nám spadol celý strom, ako môžete vidieť. A tam, dá sa tam ísť a podľa mňa by sme mohli spraviť také, že buď môžeš ísť rovno, alebo tam, na obchádzku. Hej. To bola naozaj taká obchádzka, že aj trochu do hora, aby sme proste pár metrov tam zišli. Por el final, ahí bien cerquita del apagón. Fue sin mar, fue sin flores y sin balcón. Nuestro foquito se nos quemó, no queda pulso ni corazón. ¿Qué voy a hacer ayer? Mañana puedo perder. Debo ir a buscar. Chao, adiós. Hej, to ešte upravíme potom. Ty vole, tade!